Ty už si videl tú štartovku, zápasy, ktoré nás čakajú, je tam nejaký súboj, na ktorý sa vyslovene tešíš zajtra? Je veľa. Akože štartovka je postavená tak, že všetky zápasy sú zaujímavé, vyrovnané a teším sa v podstate na každý zápas, lebo všetkých chalanov poznám z iných gymov, takže je to pre mňa také, že viem, čo môžem od toho očakávať. Možno pre niektorých ľudí tie mená nie sú tak známe, ale tí zápasníci sú dobrí, podávajú dobré výkony a treba ich určite podporiť, sledovať, lebo do budúcnosti oni možno budú zápasiť a vyhrávať v oktagóne. Tak najviac sa teším na zápasy Viktora, Koláča a Lubarača, takže a Romča Hudeca. Plače, chápeš? Normálne plače. Dojatý je. Plače. Dojatý. Normálne plače. Bo ja som sa už najedol, vieš, tak ja už neplačem teraz.
Čo povieš svojmu zápasu? Vyhrám. Ako sa cítiš po zápase? Po piči. Vyhral Roman. Toľko, čo som dal do tej prípravy, kámo, že toto keby nevyhrám. Sa zabiješ. Hej. Popič, Po dobre piči. zápasy. Začal podľa mňa Romanku Píko večer. Tak je. Hlasovým superom je toto amatérským československom superfightu. Čo hovoríš na doterajšie zápasy? Som veľmi, na ktorý zápas, či na gala večer myslíš? Na gala večer celý. Naozaj, už budem sa opakovať, ale najhektickejší čas za dlhšie obdobie. Nakoniec som veľmi rád, že sa to podarilo nejak tak zlomiť a vymáknuť. Naozaj, včera sme nemali ešte ani len jednu stoličku a celý plán sme prekopali, podarilo sa, ľudia prišli, dokonca vydržia aj to dusno, to teplo, takže za mňa spokojný. Veľmi dobre, zápasy vyšli, väčšinou náš klub víťazil. Dobre, veľmi. Organizácia, čo povieš? Bolo to ťažké? Organizačne to bolo veľmi ťažké, ale nie pre mňa, ale pre nášho trénera a promotéra Pavla Berkyho. Mal toho brutálne veľa, lebo akcia sa presúvala z amfiteátru sem a všetko za 24 hodín zorganizovať. To je brutál masaker, ale zvládol to. Akcia sa vydarila na 1000%, takže všetko super. Čakal som, že to bude prestrelka, lebo super mi aj na Sterdowne hovoril, že budú bomby. Neboli. Čo ja viem, prispôsobil som sa. Vyšlo to, chvála Bohu. Pasok. 3 týždne triny riadnej. Takže Pecka, čo hovorí na zápas? Čaká si lepšie horšie? Máš nejaké výčitky? Chceš za čo zlepšiť? Ja si myslím, že som išiel celkom dobre. Spravil som mu damage, to mi povedali aj v rohu. Vychádzalo všetko. Bol silný, silovo bol akože dobre pripravený, ale zvládol som. Takže si spokojný. Som spokojný, lebo Pasok je doma, tréner je spokojný, všetci sme spokojní. Viktorko vyhrá tiež, Románka tiež, všetko je doma. Takže keďže to bude vidieť možno, že celé Slovensko, dosť gladiátorov dokázalo, že je rešpektovaný event a že každým eventom dvíhame úroveň hore. To sa mi znova podarilo, teší ma to. Sám sa trošku pochválim, pretože robím to naozaj všetko sám. Potešili ma strašne chalani, že to, čo robili, ty si to videl celý ten čas, tých príprav a videl si tie kolá, ktoré robili na konci tréningu, tie záťažové veci. A videl si, že to naozaj funguje, pretavili to aj do zápasu. Boli tam síce niektoré momenty, ktoré by mohli dopadnúť inak. Aj Hudák mal už chvíľkami nervy na Luga, ale... Áno, lebo kľudne Ľubo mal ho obitého a Ľubo mal úplne voľný priestor na to, aby ho uškrtil, ale zase zahral to na istotu, podarilo sa to, prvé kolo vyhral, druhé kolo podľa mňa také tesné a tretie kolo dominoval úplne a na tom pletive ho dokonca ešte aj triafal. To isté, čo bolo teraz Vémola s Kinclom. To, že niekto tlačí na tom pletive, to neznamená, že to je aktivita. Ale dosť o zápasoch teším a bol som strašne rád, ale zároveň sa teším aj na ďalšie eventy. Uvidíme to vo vlogu všetko, emócie krásne, extrémny gala večer.